Ráno výjde, večer zapadne. Naša materská hviezda tu bola dávno predtým, než sme prišli my a bude tu ešte aj dlho potom, ako odtiaľto odídeme. Naše slnko nám dalo život, vďaka nemu existujeme, ale vie nám ten život minimálne skomplikovať a možno, že za istých okolností aj zobrať. A práve o tom sa budeme rozprávať v nasledujúcich minútach s našim dnešným hostom. Moje meno je Jano Mečiar, toto je 24 podcast a tým hostom je slnečný fyzik doktor Aleš Kučera z Astronomického ústavu Slovenskej akadémie vied. Dobrý deň. Dobrý deň. A najprv, kým sa dostaneme k tomu samotnému slnku, viem, že vy sa slnku venujete v podstate celý profes život, teda takmer, z, z, krem toho začiatku. Čím vás to fascinuje? Lebo to slnko vyzerá na tej oblohe stále rovnako. No pre mňa veľmi rozhodujúca vec pri rozhodovaní sa tej kariéry ďalej bola, že slnko na rozdiel od ostatných hviezd vidíme dvojrozmerne a dneska už dokonca aj trojrozmerne môžeme niektoré utvary vidieť. A to vám dáva obrovskú možnosť tie teórie a tie pozorovania ďaleko lepšie interpretovať alebo teda vysvetliť, po slovensky povedané. Než keď sa dívate do vesmíru iba na jednu nejakú hviezdičku, bod je to. Tiež sa dajú vydedúkať rôzne výborné veci a ja ale to overne ďaleko horšie. Takže mne sa páčilo na tom to, že máme veľké rozlíšenie, vieme sa pozrieť aj pod kožu tomu slniečku a preto tá fyzika je tam taká, je to taká výzva, ale aj tá verifikácia je taká, by som povedal, lepšia. Áno, máte to naskok, čo, koľko to je, 150 miliónov kilometrov, hey, iba, čiže áno, áno. najbližšia hviezda je tuším 4,5 svetelného roka odtiaľto od nás ďaleko. No, je to bod. A to ešte nie je až tak veľmi ďaleko. Tak, tak. No, poďme sa pozrieť na to naše slnko, v akom štádiu sa nachádza momentálne, lebo vraj jeho aktivita pomaličké, ale isto narastá. Teraz. No, keď to, takto, ak, v štádiu života je teda 4,5 miliardy rokov má približne, takže to je tá dlhodobá uh -huh. e, veková hranica a ešte 4,5 až 5 miliard rokov žiť bude. A čo sa týka momentálneho slnečného cyklu, lebo Slnko žije v takých 11 ročných cykloch približne, ale sú to aj 9 ročné, a 16 ročné, nie to úplne presne, ani to ešte nevieme, prečo je raz tak, raz tak, tak je v náraste svojej aktivity a ide postupne do maxima. Hej, čiže je v takej tej z toho nárastu všetkých tých aktivít. Čo je to tá aktivita? No, veď práve to. To, je, to. je, väčší počet slnečných škvrn, väčší počet protuberancií, to sú tvary v slnečnej atmosfére aktívne, väčší počet erupcií, väčší počet výronov koronálnej hmoty. Proste a ešte aj priestorovo v minime tej je táto oblasť tej sem tam aktivity orientovaná na rovníku Slnka a v maxime je to skoro až k pólom, proste všade, takže rozdiel v polohe a rozdiel aj v tej intenzite tej aktivity. Väčšie slnečné škody, viac slnečné škody, väčšie erupcie, silnejšie erupcie. No proste... Čiže dá sa povedať, že také nepokojnejšie áno, také to slnko. Výrazne nepokojnejšie a toto sa pozoruje každých 11 rokov približne. No a sú snahy vždy ten ďalší slnečný cyklus, teraz je to 25., predpovedať, ako to bude. Predpoveda sa obyčajne na tom výskyte slnečných škrn, koľko ich bude, ako veľké, aké skupiny a také číslo sa vypočíta. No a robí sa to do grafu, taký oblúčik sa spraví, kedy bude v maxime. No a musím priznať, že ešte sa nám to ani raz nepodarilo tera. No dobre, aká je predpoveď teraz, že kedy bude teraz, v maxime slnku? No, to by malo byť teraz za nejakých 3,5 uh, roka, neviem to presne, teraz hmm. si to neviem pre, premietnúť, ale každopádne sme na tej veľmi prúdkej, vzostupnej vrstve, teda vetve, ktorá je charakteristická zvýšením tých erupcií. Zajímavé je, že uh, v maxime slnečnej činnosti nie, nie sú najsilnejšie a najviac erupcií, ale je to práve na tej zostupnej fáze historicky najsilnejšie erupcie, čo sme pozorovali objektívne, tak väčšina, ne všetky, ale väčšina sú aj v minime sú erupcie tiež, to si musel mm. povedať, ale väčšina bola v tej zostupnej fázi tých najsilnejších. To je tiež ešte stále dôležité vypátrať, prečo je to tak. Tým erupciám sa dostanem, lebo to je kapitola sama o sebe veľmi zaujímavá, je následky práve pre Zem, ale čo, čo tá zvýšená aktivita znamená pre nás tu na Zemi? Lebo to slnko vyzerá stále rovnako. No tak, takto. To je presne tá, otázka, že pre koho ako vyzerá to slnko. Hej, keď tu bol neandertáles, tak on nevedel, že existuje nejaká slnečná aktivita, mm. pretože škôrny nevidel, geomagnetickým burky nemeral z tých dopadajúcich častíc, <laughs> atmosféra Zeme bola perinka, ktorá chránila magnetické pole Zeme bola perinka, satelity nemal, telefóny, mobily nemal, takže on vlastne si nevšimol, že sa mení slnečný cyklus. My sme sa prebili nadzemskú atmosféru, prebili sme sa do kozmu, máme satelity, máme komunikáciu, máme ISS, stanicu, máme vysoko vo, veľkých výškach lety, lietadiel a všetci, všetci títo už začínajú pociťovať, že není jedno, či je slnko v minime, v maxime, či bola erupcia, či nebola. Čiže pre nás to má konsekvenciu ako technologickú civilizáciu v tomto smere. V tom je tá jeho hrozba a není malá. Môže byť, že veľmi silná erupcia, už sme raz takú v histórii pozorovali, ja nie, ale predchodcovia, tak tá by nám teda ako ten život veľmi, veľmi strpčila. Preto to je tá hrozba, he, čo ste spomínali. No a samozrejme, stále nás chráni tá atmosféra, je to magnetické pole, takže pre bežného človeka je to stále fajn. V zmysle jeho priame jeho ako ohrozenia. Ale už pre bežného človeka, ktorý by rád používal mobil, už to fajn není, pretože ten musí fungovať. No veď práve, vy ste spomínali tú historickú udalosť, to je tiež celkom zaujímavý e, úkaz, to bola, e, myslím, že sa tomu hovorí veľká elektrická búrka? Alebo... E, nie, nie, to bola, to, vol, vol, volá sa to Carringtonová erupcia a je to kvôli tomu, že ju pozoroval astronom Carrington a on ju pozoroval preto, nemal ešte také prístroje ako my, my pozorujeme tie erupcie, naozaj, kde vznikajú, to vzniká v korone a v chromosfére, to nebi, nevidíte mm -hmm. voľným okom ale tá jeho, tá jeho, silná erupcia bola tak silná, že tie častice z tej erupcie boli vyvrhnuté samozrejme obidvomi smermi, ten výbuch vyhodí častice aj k nám, aj smerom k slnku. A keď je veľmi silná, tak tie častice majú takú rýchlosť a energiu, že prenikli až do hustých vrstiev toho slnečného povrchu pomyselného a spôsobili tam, uvoľnili tam tú energiu a tá sa rozžiarila. Hovorí sa tomu biela erupcia. To je veľmi vzácný jav a vtedy bola obrovská, on to popísal. A preto my vieme presne čo pozoroval, že to bola teda veľmi energetická erupcia, ktorá mala za následok aj smerom k nám veľké veci aj smerom do Povrch, povrchu Slnka. To bolo myslím 19. storočí, keď to ešte bolo, teda elektronika veľmi neexistovala. Bolo to v 1859. Ale v roku. Aj telegrafné vedenia horeli v to sú, to sú, sú, My vieme aj odhadnúť tú silu tej erupcie v porovnaní s našimi. Tá bola niekoľko mnohonásobne horšia než najhoršia, čo sme pozorovali už moderne. A je to kvôli tomu, že vychádzali sme z toho, že bola polárna žiara pozorovaná aj v Karibiku, čiže na rovniku prakticky, mm -hmm. aj keď má byť polárna. Hm. Bo polárna je preto, že tie častice toho slnka, čo doletia asi za jeden deň po vizuálnej erupcii, po bielom svetle a po, ča po žiarení, tak sú nabité a preto magnetické pole Zeme ich odkláňa buď k severu, alebo k juhu. A tým pádom e, oni prenikajú hĺbšie na týchto pôloch do atmosféry, excitujú a krásne to žiari. Preto sú polárne žiary a nerovníkové. Ale táto bola porovníková, lebo to bola taká obrovská erupcia. Jednak prišla o mnoho rýchlejšie, asi za 11 hodín, normálne to ide 11-2 dní. A jednak teda mala obrovskú energiu, nabíjala uh, statickou energiou uh, rozvody telegrafov a traduje sa, že sa hovorí, že boli aj prípady, že iskryli im v tých staniciach tie telegrafy, dokonca sa uh, uh, samozapalovali tie mm -hmm. niektoré časti tých telegrafov. Takže keď toto odhadnete a vypočítate do prepočtu, čo to muselo byť a aplikujete to na terajšiu citlivú že techniku, sme boli podľa tak to všetkého. by boli iné, iný tanec, jak sa vrali. A sme na to pripravení? Chránili, alebo no čo? takto. Zo začiatku, keď sa vypúšťali satelity, tak sa s týmto veľmi nepočítalo. To je dávnejšia história. Tak satelity boli poškodzované, zničené a tak ďalej. Dneska už sú určitým spôsobom zabezpečené, ale zďaleka proti takéto erupcii nie. A takisto prenosové sústavy a hlavne energetické prenosové sústavy, to znamená elektrické rozvody, transformátory a tak ďalej, tie zase tak zabezpečiť proti takéto erupcii nemôžeme. A to by malo za následok výpadok veľkej oblasti a preto by bol veľký problém to naspäť nahodiť. Keď vám spadne jeden transformátor, tak máte okolo a viete to s dvihnutými mm. ostatnými, ale keď máte veľkú oblasť postihnutú, tak to vlastne už nemáte to čím dať dokopy. A to by mohlo byť aj mesiac, dva aj pol roka. No a viete si predstaviť bez elektriky, bez mobilov, bez komunikácie, bez navigácie polročný alebo dvojmesačný život? No. Sú ľudia, čo si nevedia predstaviť 4 hodiny, viezmo, To znamená, to sa niečo, nie, asi nie je také silné, ale stali sa už podobné áno, prípady. Áno, už boli, už boli, v modernej dobe myslím. Áno, boli erupcie, sú popísané, zničili satelity Japoncom, zničili rozvodnú sústavu v Kanade, vypadli transformátory, bol vypadok, takzvaný blackout 24 hodín, vyťahy nejazdili, nič, bolo to dosť veľká katastrofa. A vtedy začal práve taký impulz, že pozor, musíme tomu začať väčšiu pozornosť dať slnečným fyzikom trošku viac peniazy, aby nám začal, a nielen nám, to je celá sieť tých predpovedných, space weather, to je obrovský komplex, kozmickí fyzici sú tam so žiarením no nebudem to rozvíjať, takže to je obrovský komplex, ktorý je dôležitý a tých odberateľov v úvodzovkách, a ne v úvodzovkách naozajstných, je čím ďalej tým viacej. Hej? Dokonca sa ukázalo, že aj ropovody v Zemi, môžu byť ovplyvnené touto statickou nabianou elektrikou. Keď sú tam nejaké zlé zváry alebo nejaké poškodenie už načaté, tak to môže spôsobiť poškodenie aj takýchto vzemiskovaných vecí, lebo to je tiež vlastne mm -hmm. vodič, hej? ten ropovod je vodič, to je fakt. To. Takže veľmi, veľmi zaujímavá problematika, ktorú, keďže v nej robím, tak som rád, že sa aj venuje pozornosť a je veľa, veľa odvetví, ktoré už to ako praktickú vec chcú vedieť ak máte cestovný poradok alebo dennú predpoveď počasia, oni chcú vedieť dennú predpoveď kozmického počasia. No, keďže sa to odohralo vo vesmíre, tak ak sa vo vesmíre niečo stane raz, tak to znamená, že sa to môže stať aj stokrát. No. Hrozí nám, že by sa niečo také zopakovalo, ako bolo v tom 19. storočí. V podstate hrozí. Tá štatistika tých erupcií rôzne silných sa robí, či máte nejaké odstupňované, koľko takých, koľko takých, koľko malých, koľko veľmi veľkých. No a čítal som, ne, musím povedať, že neviem, ako k tomu číslu došli, nečítal som ten vedecký článok úplne do detailu, mm -hmm. tak hovoria, že raz za 200 rokov by sa mohla vyskúšať práve takáto erupcia, takže... To, môže byť. byť. 1858 ste hovorili. 59, no. 59, takže, no sa ale, ale, ale to je štatistika. <rý> jasné, a viete, jasné. Štatistika je taká, že môže byť dneska jedna, taká istá, ešte zajtra jedna, a potom 400 rokov nič. Alebo môže 4 rokov nebyť nič, a potom jedna, hej. Čiže je to také, ale to je jak aj s asteroidom. Už dneska síce sledujeme asteroidy, ako obiehajú, ale tiež môže prísť dneska veľký satel asteroid a môže prísť za 20 tisíc rokov. Ale neviete, kedy to bude. To mm -hmm. ešte nevieme. No len tie asteroidy, pri nich sa vypočítať Pýtať, tak, ale... Čo sa dá na slnku vypočítať? Dá sa niečo také No, Na slnku sme pokročili, v tejto oblasti sme pokročili, teda v slnečnej fyzici na svete, pretože jednak sa vyskúmali veľmi dosť detailne podmienky, pri ktorých k veľkým erupciám dochádza, a to podmienky vo fotosfére, to znamená, ako sa tam magnetické polia chovajú, lebo musím povedať, slnečné škvrny sú vlastne silné magnetické polia, siločiar, silových polí, ktoré vychádzajú z pod povrchu Slnka na jeho poved, po, pomyselný povrch. Koncentrácia veľkamaňetických polí, keď sa to rôzne premiešava vplyvom pohybov vo fotosfére, vznikajú zálivy, negatívna polarita, pozitívna, v tej istej oblasti môžu byť obidve, premiešava sa toho viem, delta konfigurácia a také sa vyskytne tak takmer vždy tam je erupcia. Nie vždy, ale takmer vždy. A v iných, keď máte unipolárnu škronu, pevnú, starú, tak tam erupcia malo kedy buchne. Mm -hmm. Čiže toto máme prvú indiciu, keď sa tam začne komplikovať, veľmi silné polia, veľmi veľké škrony, veľmi komplikované, tak už vieme, že erupcia bude kedy presne ešte nie, ale začínajú byť rôzne nové indície, keď to pozorujete v rôznych výškach slnečnej atmosféry. To sa dá nielen na tom povrchu fotosféra, ale aj chromosféra v iných spektrálnych čiarach, ktoré vám hovoria o tom, Jak sa to deje tam, uh -huh. tak vtedy vieme urobiť komplexnú analýzu, ktorá je ďaleko lepšie predpovedná než len z toho povrchu a vtedy môžeme tú prognózu, kedy bude erupcia za 8 hodín, za 12, za, za 2 dní, viac menej povedať a dosť často sa to darí a deje. Chýba nám ale celosvetová sieť takýchto monitorov. 24 hodinových, lebo prístroje nepozorujú, žiadny nepozorujú slnko 24 hodín, lebo mu zapadne, že? Mm -hmm. Takže je taký pripravený projekt, ktorý by mal malými prístrojmi, ale rovnako vybudovanými s rovnakými detektormi, pokryť celú tú oblasť v tých rôznych výškach toho slnka, odovzdávať si to slnečko a mali by sme takú sieť, ktorá by to všetko a náš koronograf na ľudskom štíte by bol ďalší doplnkový prístroj k tomu, ktorý by pozeral tú odozvu v chromosféry v tej najvyššej vrstve slnka. Čiže sme Spomín... v takomto projekte. Spomínali ste slnečné škvrny, to je tiež celkom zaujímavý jav. Prečo je to tmavšie ako okol, je to chladnejšie? No, presne. Presne. A je, je, to je veľmi zaujímavý e, útvar, lebo keď sme e, rozvinuli tzv. heliosezmologiu, to znamená pozrieť sa pod slnečný povrch pomocou vln, tak tá štruktúra tej slnečnej škrojiny je veľmi zaujímavá. Tam teda vychádza, e, no na vychádza energia, že je všade na slnku a v momente, keď sa tam skoncentruje to magnetické pole, ktoré tiež zo spodu vyjde, tak je tam taký VR magnetických sil pola a zaštupluje, no, ľudovo povedané, tie, e, chod tej energie v tom mieste. Na povrch, alebo na povrch. do Čiže tá je naozaj mm. chladnejšia, než je okolie. No, ale prst by som tam nedával. Ona má 4000 stupňov, hej. Okolie má 6000. Mm. A preto, keďže je jasnejšie, tak sa nám zdá tmavá. Ale keby ste si približili len tú škvrnu a dali si krúžok, ale na tú škvrnu by ste sa dívali, tak by vám krásne žiari, lebo 4000 stupňov žiari. Mm. Hej, ale v porovnaní s tým okolím ten kontrast nám hovorí, že je tmavá. Takže ona je tmavá, ale ani nie tmavá, keď to takto vysvetlím. Mm. No a zaujímavá vec je tá, že keď máte tú škvrnu, tak ona zaštupluje určitú časť nad tým povrchom, tá energia sa snaží dostať zo spodu, a je odkláňaná samozrejme do, do bokov, lebo nám musí niekam odísť. A zistilo sa tým sledovaním tých vln pod tú škvrnu, že vlastne pod určitou tou chladnou, tým štoplom chladným v tom magnetickom poli je ďaleko horúcejšia časť v porovnaní s okolím. Čiže tá energia je tam uväznená svojím spôsobom alebo koncentrovaná a slnečná škvrna je tmavšia, chladnejšia, potom je horúcejšia než okolitá plazma a potom je to už ako normálne. Mm. Čiže má takú zaujímavú štruktúru, ale na povrchu je to štopel, ktorý je tmavší, lebo tam nepustí to žiarenie. A vedia vôbec veci, že prečo také niečo vzniká? Áno, to sa vie, to je dané slnečným cyklom, to, to také, by som poloidálne magnetické pole, také pekné, symetrické slnečné, to sa vplyvom pohybov, ktoré sú vo vnútri slnka, vo vnútri slnka cirkuluje plazma veľmi zaujímavým spôsobom. Jednak rotuje rôznymi rýchlosťami vo vnútri aj na povrchu, jednak tečie plazma od rovníka k polom, vracia sa od polo k rovníku. Všetky tieto dynamické pohyby zamotávajú obraz, to magnetické pole, ktoré bolo predtým také pekné, Hej, v minimé toho slnečného cyklu a zauzli to všeliak a ono potom vypláváva na povrch a tam, kde sa vynoria tie slučky, tak tam sú práve tie slnečné škorení. A otázka je, že kto dáva pohyb tomuto všetkému, prečo to cirkuluje a, no. ide a preto to žiarenie ide, no tak to je odpede jasná. Termojadrové reakcie vnútri v strede slnka sú ten zdroj všetkých týchto energií, aj toho žiarenia, aj neutrín, aj tých pohybov miešajú to tam a preto my máme také zauzlené magnetické pole a vidíme slnečné škvrny. Inak by, keby nebola magnetická hviezda slnko, tak slnečné by na nej existovali. No, hovoríte termojadrové reakcie, jadrová fúzia je, áno, beží je tam, vo vnútri, je tam, opak toho, čo my používame v jadrových elektrárniach. Áno, áno. Tam je tam v podstate veľmi jednoduchý proces, ktorý by bolo fajn, keby sme mali na Zemi, ale to nie je také jednoduché. 15 potrebujete na to teplotu, mm -hmm. tak to je trošku problém. <laughs> a e, ide o to, že e, vodík sa tam e, do štyroch atómov, ktoré sú potom výsledkom helium, ako je, je jeden atóm hej. No a je zistené, my máme tzv. štandardný model Slnka, vynikajúca fyzikálna teória, ktorá je potvrdená mnohými pozorovaniami, jedna z najlepších fyzikálnych teórií na svete, čo sa týka nejakého objektu fyzikálneho, uh -huh. takéhoto. A z neho je zistené, že každú sekundu sa vo vnútri Slnka premení, keď to tak poviem. 600 miliónov tón vodíka na, pardon, 700 miliónov tón vodíka na 696 miliónov tón helia. A, čo je čo? 4, presne, 4 milióny tón sú fuč a to je práve tá energia, ktorá k nám každú sekundu z toho slnka prúdi. Pretože helium je menej hmotné, ako boli na začiatku tie štyri atómy, alebo teda tie 4 toho, toho vodíka. vodíka. To znamená, že vodík, keď sa scukne do jedného helia, stratí na hmotnosti. A tá hmotnosť je práve zdroj energie. Ona sa premení čistá na energiu, to je čistá energia, uh -huh. ktorý sa vyžiari. To je Einsteinová rovnica jednoduchá. Čiže je my my vlastne na bežíme na odpad. My bežíme na odpad, produkt. na by, odpad. Produkt, Áno, tej, tej fúzie, je. že helium je ľahšie o maličkú časť, než o tie 4 milióny tón pri týchto veľkých motách dvoch, mm. je ľahšie, než ten pôvodný zdroj tých štyroch vodíkov. A to má práve za následok, že má z čoho to sl... Lebo my už sme dlhšie vedeli, že takáto premena energie je možná, hej? Ale chvíľku trvalo, pár nobelových cen za to bolo, kým sa našlo, že čo sa to tam premienia, hej? Mm -hmm. Lebo keby sa vám zmenilo 700 milión tón vodíka na 700 milión tón helia, tak nemáte čo spaliť a nič by zo slnka nešlo. Mm -hmm. Čiže my sme hľadali, kde je tá zbytková energia a pán Eston, ktorý vážil obrázne podané rôzne prvky, zistil, že helium je ľahšie než vodík a aj hla tam je tá chybajúca energia, ktorá sa k nám vyžiari. Takže toto je mistérium a je to vyladené takým spôsobom, to by som šiel do, do fyziky, vnútri slnka, že teplota je akurátna, rýchlosti tých častíc sú tam akurátne, zloženie je tam akurátne a keby ste len trošku každú hodnotu trošku vychýlili, znižili teplotu, koncentráciu, rýchlosti by klesli tých, tých častíc, nedochádzalo by k jadrovej reakcii. To by znamená, by to, to nesvietilo. nebol by tu život, boli by, sme, boli by sme v normálnych podmienkách vesmíru, v chlade, tme a puste. Ale mohlo by sa to stať, že by to takto zhaslo? E, teraz nie. To slnko je stabilné, hmm. je v hydrodynamickej rovnováhe, má dostatok paliva, ono si samo reguluje, keby dačo, tak ono si to vie, tak akože vyťunovať trošku, hej, pridať, ubrať, to není problém, aby, bolo v hydrostatickej rovnováhe. Hmm. Takže až keď vyčerpe ten zdroj, tak potom má problém, pretože tá teplota tam nebude vďaka tej energii uvoľňovaná, poruší sa rovnováha, horné vrstvy sa prepadnú dovnútra, dojde k prudkému zvýšeniu aj hustoty, aj teploty, čo má za nás zase energiu a výbuch, no a slnečko sa nafúkne až po dráhu Marsu, Zmetie to tu všetko, to, to sú také vždycky raz za 10 rokov, že koniec sveta bude kvôli erupcii, tak konec sveta bude za 4 rokov kvôli tomu, že slnko vyhorelo. A toto už potom bude mať za následok, že nakoniec zostane len biely trpaslík po odvrhnutí tých obálok a postupne bude chladnúť, až nakoniec sa stane z neho hnedý trpaslík, ktorý vlastne už bude viac menej nepozorovateľný, bude žariť len v ďalekom IR žiarení, ako keď vychladnú kachle. Áno, to je niečo podobné, ako je Jupiter, teda naš, naša planéta Jupiter. Áno. To je taká malá hviezda, ktorá sa nezmohla na hmm. solidnú hviezdu. No ale to sme sa dostali veľmi he ďaleko. He. Ale v súvislosti s tou jadrou fúziou je pre mňa celkom zaujímavý fakt, že teda Slnko premieňa úplne tie najjednoduchšie prvky, ale všetky tie prvky, ktoré tvoria všetko to, čo máme tu, celý ten náš svet, vratanie nás... To všetko vzniklo niekedy vo hviezdach, že teda, ale v iných hviezdach, Presne že tam, tam prebiehali trošku iné procesy. To musíte mať hmotnejšiu hviezdu, o mnoho hmotnejšiu, mm -hmm. ako je slnko, aby dokázala po vyhorení toho vodíka aj vyhorení hélia, lebo aj to tam potom horí a ďalších prvkov, stále tlačiť tými hornými vrstvami a udržiavať tam vyššie a vyššie teploty, 20 miliónov, 25, nie 15 a tak. A pod tlakom týchto vecí sa tam premenajú ťažšie a ťažšie prvky. Hej? Až nakoniec tiež skončí výbuchom tá hviezda, no a potom to rozprstie do prostredia, to sa tam potom fláka nejakú miliardu rokov a potom sa to začne cukávať do seba vznikne slnečná sústava, vzniknú planéty, hviezdy druhej generácie, slnko je hviezda druhej generácie. No a vďaka tomu máme aj Zem, už máme kremík, máme železno, máme proste množstvo prvkov a všetko, čo je v nás, už raz v nejakej hviezde každý atom bol. Čiže dá sa tak poeticky povedať, že vy všetci sme stvorení z prachu dávno mŕtvych hviezd. Presne tak, tá veta je úplne korektná. <laughs> no vráťme sa ale aj k nášmu slnku, o tom, o tom sa chceme ja predovšetkým rozprávať. Viem, že jednou zo... Záhada alebo nevyriešených problémov nášho slnka je fakt, že kým tu na Zemi, čím idete ďalej od povrchu, tým je väčšia zima ľudovo povedané. Alebo od kachiel. Na slnku je to naopak. Idete vyššie od povrchu a teplota priam drasticky stúpa. Na povrchu sa to ráta pokiaľ viem na tisíce stupňov. stupňov. Ale atmosféra má milióny. Áno. Áno. Je to taká záhada v podstate takto. Ten povrch a to nie je pevný povrch, ako je, to je nejaká nami definovaná vrstva. Slnko nemá pevný povrch, že šlapete po nejakej škrupinke. A tak ten má tých 6 tisíc, tie škvrny sme složili, že má okolo 4 tisíc, mm -hmm. ramcové plus minus. A keď idete do vyššej vrste, do chromosféry, to je nad fotosférou druhá vrstva, asi do 2000 km výšky, tak tá už je hrúcejšia. A keď idete do korony, tak tá už ide do miliónov kelvinov, do miliónov stupňov, teda to je jedno kelvinov. Mm -hmm. A Treba ale povedať jednu zásadnú vec, no a čo, jak sa tam tá energia dostáva, tak už máme indície, sú to vlny aj tzv. magnetodynamické, alfénové, sú to zvukové vlny a sú to potom aj magnetické polia, ktoré zasahujú do tých väčších výšok a tam, keď dochádza k rekonexii tých polí, tak tam sa uvoľňuje energia. Čiže, čiže či sa znovu spoja no, Rozpoja. rozpoja, rozpoja. Hej, to, to, pole má nejakú slučku hej, a teraz fotosférické pohyby, kde sú tie škvrny, naťahujú, oni sa vzdialujú, približujú, naťahuje to, naťahuje to, až to neudrží tá konfigurácia toho pola, tá, tá, tá štruktúra ono sa prepoluje do energeticky výhodnejšieho tvaru a ušetrí sa energia, tá, to, je, to, sú aj princíp veľkých erupcií, ale aj malých mikroflérov. Pardon, a tie vlastne môžu, tým pádom to pole vyniesie tú energiu hore a tam ju uvoľní. Čiže zohreje to tam, hej. No a takisto tieto vlny sa tam môžu šíriť. Je to rámcov popísané, ale ešte kompletný obraz je jasný. Sú samozrejme každý, 5 rokov pokroky, tunuje sa to, ale není to ešte úplne urobené do obrazu, ako napríklad ten štandard tým slnka. Ten je perfektný, naozaj. Potvrdila to aj heliosezmológia, potvrdil to tok neutrín, ktorý bol začal taký škandál, že ich je málo, potom zistil, že je to OK, lebo sa zistili iné, iné a iné detektory nereagovali na všetky a tak, tie neutrínové. Takže to je teória, ktorá je famozná. A toto ešte tomu aj, aj prečo sú cykly, nemáme takú famaznú teóriu mm -hmm. ani túto, tieto erupcie. Tam treba ešte podať jednu vec, ktorá je potrebná. A síce, že treba mať aj na pamäti to, že je tam veľmi riedke prostredie. Čiže tá teplota milióny Kelvinov v tej, tej koróne, korona je skoro vákum to je ďaleko rečia tento vzduch, čo tu máme. Uh -huh. To, tu keby ste mi dal korona, nezbatáte, že tu je, lebo najdaleko rečia než to, čo tu máme. A preto, keď my rátame tú teplotu v tej korone, to rátame z a nedávame tam teplomer. Poviem to na takom príklade. Predstavte si, že by ste mali hrnec s vodou a dáte tam ruku. 100 stupň, má iba 100 stupňov. Obaríte sa kompletne. Prečo? Pretože miliardy molekúl, ktoré behajú rýchlo kvôli tomu, že ste ich v tom hrnci zohrali, vám narazili na ruku a robí vám plusgier. Mm -hmm. Teraz, a to je len 100 stupňov. Teraz korona má milión stupňov a keď tam strčíte ruku, tak, nič. tak vám narazí raz za nejakú dobu jedna molekula, alebo jeden atom, potom vám narazí druhý a, po, a tá ruka sa nespáli. Hej, je, to, je to neuveriteľné, ale, ona má, o, o, ale tá energia tam je. Hej? No. Práve tie časti majú obrovskú energiu, takže vám môžu ublížiť, ale nebudem mať plusgier. To znamená, že tá energia je tam, tie urychlenia tam sú, tá energia tam bola donesená, čiže tá záhada stále je, ale není to také, že by nám vrela korona pri hustute vody v Hrnci pri miliónoch stupňoch. To nie. Hej? No. Čiže toto si treba uvedomiť, že je veľmi redké prostredie, ktoré má úplne iné fyzikálne charakteristiky, ako klasická voda v hrnci, kde je 100 stupňov a sa. Takže <laughs> toto... teplota a teplota je rozdiel. Hej? <laughs> Presne, čiže to Ale treba Ale tá záhada je, prečo, jak sa tam tá energia dostala, to stále ešte je trošku záhada. Uh, ďalšia vec v súvislosti so slnkom, už tu padlo zo pár krát uh, slovo cykly. Uh, hovorili sme o slnečnej aktivite, narastá, stúpa, klesá. Uh, aký vplyv to má na to, čo sa deje na Zemi v súvislosti s teplotou, s oteplovaním. Lebo vieme, že kedysi boli doby ľadové, keď teda ľudstvo ani neexistovalo, ano, napriek tomu teplota lietala hore dolu ano, ano. Ako, ako Akú úlohu v tomto slnko zohráva? No takto. Tam je veľmi dobrá teda, pôda na výskum a zistilo sa tiež kopa dobrých vecí. My vieme zmerať aktivitu slnka ďaleko, ďaleko dozadu. Nielen teda 400 rokov, čo sa zakresli slnečné škvrny a vieme, že ich bolo málo, veľa, málo, veľa, mm -hmm. ale vieme rôznymi nepriamými metódami na základe úbytku alebo príbytku, teda väčšej a nižšej hladiny kozmického žiarenia, rôznych plynov a ďalších vecí, vieme mapovať tú teplotu alebo na tú energiu, ktorá zo slnka k nám išla hlboko dozadu. A tá energia zo slnka nie je konštantná ani na báze tejto stabilnej fázy slnka, na báze 100 tisíc rokov, 400 tisíc rokov a tak, hej, tá není konštantná, ale sa mení. My už síce meriame tzv. slnečnou konštantou, ktorá není konštantná, to je tok energie nad zemským povrchom mimo atmosféry vo všetkých vlnových dĺžkách a zistilo sa samozrejme, že so slnečným cyklom, ak je slnečný cyklus 13 rokov, tak ona tiež koliše. Menej, viacej, menej, viacej toho energie, toho žiarenia, čo prichádza, energie celé zo slnka. No a to v minulosti bolo samozrejme na báze 100 rokov, 1000 rokov tiež sa to menilo a vo väčšom intervale, než sa to mení teraz, tých 11 rokov. To znamená, my vieme vystupovať, že boli 100-ročné cykly nižšej aktivity. Lebo tie slnečné cykly 11 ročné sú vysoké, potom sú zase trošku nižšie a zase sú vysoké a zase nižšie. Čiže tu bolo zase viac energie, už v tom globálnejšom hľadisku. Vieme vystopovať 100 tisíc rokov variácie alebo teda premeny, aj 400 tisíc rokov. Čo, a tie poklesy stačia na to, aby sa neviem, zem zmenila na snehovú gudu? Absolutne. absolutne. Mhm. Tam, je, tam je pokles niekde až o 6 stupňov a keď, keď by ste o 10 stupňov zmenili teplotu na Zemi, tak to má fatálne konsekvencie. teraz sa ohrieva už o jeden stupeň skoro sa ohriala globálne za 60 rokov. Ten náraz je nie vplyvom slnka, slnko je v tom nevine, to je naozaj to sme my, ale je pravda, že na tie dlhodobejšie zmeny a na tie doby ladové, taký obraz, som ukázal, sú krásne cykly, za posledných 800 tisíc rokov sú 4 také veľké cykly, kde bola veľmi nízka aktivita slnka, málo energie zo slnka išlo, to sa napríklad zistuje z vrtov vlade a zastúpením tých vecí, ktoré sú konsekvencia veľkého kozmického žarenia. Ale je že keď je veľa kozmického žarenia, tak je malá slnečná aktivita, a keď je veľká slnečná tak je málo kozmického žarenia. To je vysvetlené tým, že keď slnko vybuchuje a dáva do okolia veľa častíc, tak kozmickému žareniu to nedovolí k nám prísť a keď sa Slnko stiahne, tak je priestor voľný a pribiehajú kozmické lúče. Takže oni sú úplne v antikorelácii, v antifáze. No a to vieme všetko zistiť, aj do, hlboko dozadu, na základe týchto proxy, e, markerov takzvaných. A tým pádom, vieme aj zistiť, kedy boli tzv. príjemné, dobré podmienky, nad te nadpriemerné teploty. Aby ste boli prekvapení, to sú len také malé ostročeky, niekoľko desať tisíc rokov, jeden, potom je 400 tisíc ladáreň, potom je zase nejaký taký malý kopček. A my sme teraz na konci toho jedného kopčeka. Ktorého? Toho, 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 toho teplého, príjemného? toho príjemného, teplého. A mali, sme... a mali by sme, ísť postupne do veľmi súrových, no. až, až, hovorím, až 6-7 stupňov, možno aj viac poklesov tej priemernej teploty, na no to je zaledne na celá zem. To je katastrofa, hej. Tak, bude to asi za 200 tisíc, 400 tisíc rokov, ale, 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 sme na konci toho, takže ja vlastne hovorím, že upozorňujem, že znečisťovanie je jedna vec a oteplovanie je druhá vec. Ono to spolu súvisí, ale nevždy. Takže možno nám nakoniec bude dobré, že si predlžíme trošku tú príjemnú dobu tým oteplovaním a nemala by to byť na úkor znečisťovania. Toto treba hneď povedať, aby som povedal, povedal, že ale. môžeme oteplovať, tak pomená to, hej, tam odpady. Toto nie. Ale to teplo na možno raz bude fajn. No, veď to, len, to, je, len to, to je že taka... my to podľa všetkého oteplujeme tak rýchlo, že ten... A aj nepekne, no, aj, aj ne, no ne, ne, špinalo, hmm. tak to povieme. Ešte jedna zaujímavá vec na slnku je, hm, hovorí sa, že je to darca života, konec koncov vďaka tomu tej energii, tomu teplu a všetkému možnému existujú na Zemi podmienky vhodné pre život. Sme tu my, príroda, živočichy, čokoľvek. Ale keď sa na tú hviezdu pozriete tak zblíšie, tak ona v podstate vysiela do okolia len vražedné žiarenie. Ona je, áno, ona je veľmi aktívna. Keď je v štandardnom režime bez erupcií a bez nejakých veľkých výbuchov, tak posiela príjemné žiarenie. Väčšina toho žiarenia ide v oblasti viditeľnom, to znamená tej oblasti, na ktoré sú naše oči privyknuté. To mm -hmm. je logické, lebo tí živočichy si tu chystali tie oči tak, aby videli tom žiarení, ktoré najviac zalieva to okolie. Ano. Čiže maximum slnečného žiarenia je v, zeleno, v zelenej oblasti viditeľného svetla. No ale my poznáme na slnku od rádiového žiarenia, televízneho by som až povedal, Prešne. až po gama žiarenie a rengenové žiarenie, všetky škály. A práve pri týchto výbuchoch všetky tie hlavné procesy sa odohrávajú v tom žiarení, ktoré zo Zeme nevidíte, lebo na Zem neprenikne ani gama žiarenie, ani Zeme. Ale práve, eringen. že, vďaka tomu, že mám, v podstate máme kryt, ktorý nás chráni pred tým Tak, Tak, čiže tam máme perinku, ale keďže chceme o tom niečo vedieť, tak si pustíme na tú perinku satelit. Hej, tam dáme detektory, ktoré sú citlivé na ringové žiarenie, gamma žiarenie, UV žiarenie, ktoré tu na Zem nepríde. A ono nám povie veľa o tých vlastnostiach týchto vysokoenergetických procesov, pretože z bežného žiarenia by sme to, vidíte, ten Carrington ani tú erupciu nevidel, on videl iba jej dôsledok biely. Mm -hmm. Čiže my máme dneska nádherné detektory vďaka technologickému pokroku a satelitom dlhodobo môžeme pozorovať v oblastiach žiarenia, ktoré by sme nikdy zo Zeme nevideli. A tam je práve tie horúce procesy, sú tam najzákladnejšie aj máme ešte v tomto žiareni. Takže tam sa orientujeme a spolupracujeme samozrejme na, na družiciach s kolegami. Máme výborný prístup, ďakáme za spolupráci, takže vieme tam nakúknúť aj cez tieto kanály, ktoré na Zemi nemôžete zaregistrovať. Ktoré družice momentálne fungujú? Asi najslavnejšia je Soho, ale tá už... Soho splnila svoju úlohu, tá nám no. povedala, tá nám posunula vedomosti o Slnku neskutočným spôsobom dopredu. Na Soho sa rozvinula heliosezmologia, to znamená nakúknúť pod povrch, vieme, čo sa tam deje, jak sa to tam, všetky tie pohyby, aké sú tam. No momentálne veľmi atraktívna družica, to je Parker Solar Probe, to je prób, to je družica, ktorá, družica satelit, nie satelit, družica, alebo sonda, ani nie, ale družice obiehajú, to je sonda, ktorá ide k slnku, nie ide tam samozrejme priamo keď vy stojíte z pištole, ale musí sa e, špirálovite blížiť, lebo my nemáme takú energiu, že by sme vystrelili sondu, ktorá by išla rovnou čiarou k, k slnku, čaru, alebo by sa priblížila dostatočne. My ju vystrelíme tak, že vždycky sa priblíži k Venuši, a ona ju urýchli na kratšiu dráhu tým pádom a po čase sa zase približí k Venuši a tak ju stále po poštuchávame, to je neskutočne fantasticky vypočítané tými expertami, až nakoniec tento perihelium, to znamená miesto, kde ona má eliptickú dráhu, takže keď bude najbližšie k Slnku, v periheliu, tak bude veľmi blízko k Slnku. A uvidí, ten povrch slnka s ešte lepším rozlíšením, kvôli ktorému som sa aj rozdielal, že vidím 2D slnko a nie len bod, tak ona uvidí lepšie to 2D než ja. Teraz vidíme tak do rozlíšenia 40 km približne, aby bolo pre Takže jasné. Čiže na povrchu slnka vidíte jed, keby tých 40, jedna bodka i je 40 tak, km. Keby v tých 40 km pobehovali slnečníci, hm. tak ich nevidíme, hej, sú maskovaní. No a ona samozrejme bude vidieť možno 20 km, čiže výrazne, výrazne zlepší to rozlíšenie rozlišené v tom najposlednejšom, najbližšom mm. bode. No a teraz tých 40 máme vďaka tomu, že vlastne bol daný do prevádzky veľký štvormetrový teleskop v Amerike, ktorý už je v takej ešte zabehávacej fáze a toto rozlišenie nám umožnil. To je veľký solárny teleskop? To sa volá The Kist, je to podľa mm. jedného guvernéra z, z Havaja, ktorý mu umožnil cestu mm. tam v tých ochranných podmienkach. A je to štvormetrové zrkadlo a pozoruje slnko. Štvormetrové zrkadlo pozoruje slnko. Hej. Keď si zoberiete, že hviezdy pozrieme aj menšími, no už pozrieme aj veľkými, aj 20-metrovými, ale... Uh. Takže vidí na Slnku famózne veci a ono nedia ani o to, aby videl miesto 70-metrov 40, hej, to nie až taký pokrok. Ale čo je veľký pokrok, je, že nám dáva ďaleko viacej svetla, takže my ho môžeme do tých všetkých prístrojov, spektrografov, polarimetrov a filtrov a ja neviem, čo všetko, ho môžeme rozdeliť ďaleko viacej. Tým pádom potrebujeme v tých detektoroch ďaleko kratšiu expozičnú dobu a zlepšuje sa nám nielen priestorové rozlíšenie, ale čo je dôležité, časové rozlíšenie. Hej? Kedysi, keď ste chceli spraviť dagerotypom fotku, tak ste sedeli takto 15 minút a nesmeli ste sa pohnúť, aby to bolo časové rozlišenie tej fotografie. 15 minút. Ano. Keď ste sa pohli, tak je to rozmazané. No samozrejme, dneska máme sekundy a s tými veľkými teleskopy máme desatiny, stotiny sekúnd a tým pádom my môžeme rýchle procesy, veľa snímok zobrať, poopravovať ich navzájom, keď sú, keď sú nevšetky perfektné, lebo sa nám chveje atmosféra a nemôžeme ju úplne odseparovať. Takže svet, počet fotónov to, z toho zrkadla je ďaleko dôležitejší ako to rozlišenie nakoniec. Mm -hmm. Ja Je fajn, keď vidím aj lepšie rozlišenie, ale do prístrojov potrebujeme futrovať viac a viac svetla. Čiže, čiže z toho, čo hovoríte, je stále čo objavať na tom slovenskom, no, to ešte, ešte veľa že, nezodpovedaných otázok. Pravda, že ja pozývam týmto mladých ľudí. Je to veľmi vzrušujúca cesta, je to challenge, jak sa vraví dneska po slovensky výzva, ktorá môže naozaj uspokojiť mladých ľudí, lebo viete, nikdy nebudeme vedieť všetko, ale vieme už ďaleko viac, ak vedeli naši predkovia, už pred tým, pred tým sohom ďaleko viac vieme vďaka tomu dlhodobému pozorovaniu a tým metodám a tým ďalej lepším detektorom, ale stále je ešte množstvo nevyriešených fundamentálnych otázok na Slnku. Ten základ vieme, termiálne reakcie. To. Ináč potom vám poviem jednu takú príhodu, ktorá je veľmi zaujímavá z historického hľadiska ohľadne tej energie zo Slnka, keď dokončím túto myšlienku. Takže určite je, je množstvo nevyriešených otázok, aj dielčích, že oplatí sa každú pozorovať, vždy niečo nové sa dozviete a potom aj celú skupinu že čo sa tam vlastne globálne deje aká je tam ta fyzika za všetkými skovaná povrch slnka vnútro slnka dopad do heliosféry až k Voyagerom ktorí sú na hrane heliosféry tam stále ešte slnka Heliosféra je vlastne uh, hranica teda pomyselná čiara okolo našej slnečnej sústavy áno, kde, kde semia plyne tá... naše slnko mm Heliosféra -hmm. to je sféra, kde Helios ešte dosiahne uh -huh. hek to tam dať... uh -huh. slnko ešte dosiahne tam sú práve vojadžery na tej hrane už to sondy ktoré pozorujú rázovú vlnu medzi heliosférou a medzi hviezdným prostredím. Tam tiež dochádza k takému zhusteniu, lebo to slnko sa hýbe tým prostredím a to, celou to svojou bublinou naráža na to prostredie. No ale k tej energii z toho slnka to máme už akože dosť prepracované, ale si predstavte, že keď Darwin publikoval tú svoju známu teóriu o vývoji druhov, teda publikáciu, tak on tam vtedy hovoril, že Slnko musí byť minimálne 400 miliónov rokov, aby sa to mohlo vyvnúť z toho a na, naj, najmenej tak 200 miliónov rokov a toto. No a vtedy ho sfúkli fyzici, Lord Kelvin, známa osobnosť a ho vysmiala doslova, vysmiala ho, lebo povedal, jak môže takú hlúpost tvrdiť, keď sa vie, že Slnko môže žiť maximálne 70 miliónov rokov a to kvôli tomu, že chladnutím odozdáva tú energiu a najlhšie mu to nevydrží. Mm -hmm. Potom zistí, že ešte sa môže stvrkávať, takže tu gravitačnú energiu môže vyžravať, ale že 100 miliónov a, a, a 400 a že nech zabudne. No a on chudák pod vplyvom také autority, v ďalšom vydaní tej publikácie už boli žiadne, datumy, už boli žiadne roky a intervaly neuvácal. Pre istotu. Ale má pravdu on. Očividne. A to ešte to podhodnotil. Lebo oni nevedeli, oni nevedeli že tam je vypínač, ktorý vo vnútri tú energiu stále súpluje, ktorý stále ju tam dáva. To je to, keby som na vás svietil lampou, hej, zastrčeno do zastrčky a vy by ste analyzovali to svetlo z tej povedali by ste, no tak to nemôže 400 rokov svietiť, lebo, lebo. No ale, vy, ale vy neviete, že tam kánom. je zdroj energie, ktorý nevidíte. A ten mm -hmm. tam bol a ten sa objavil ďaleko neskôr. No tak a ako dlho ešte ten zdroj energie vydrží? No takto, keby, zhor, keby sme boli schopní všetky, celý obsah slnka, to, he, to, ten vodík hlavne, premeniť na na helium a spotrebať tú energiu, vždy za sekundu 4, 4 milióny tón, tak by to bolo 100 miliárd rokov. 100 miliárd 100 rokov. Mhm. Ale to sa nedeje, pretože horia len tie vnútorné vrstvy vnútri. Hej? Do určitej hranice, kde už klesne teplota, tá reakcia neprebieha a nebude prebiehať. A hmotná slnka sa nepremiešala, že by ste tam z vrchu zase to, to, ten vodík dodali. To znamená, keď vzmete len to jadro približne desatinu tej hmoty, tak je to 10 miliard rokov. Tá teória predpovedá 10 miliard rokov, sme asi v 4,5 miliardách podľa všetkých vývojových aj energetických hľadísk. No a máme to overené s počtom neutrín, ktoré vieme, ak vznikajú pri tých reakciách, je ich toľko, jak má vzniknúť, máme energiu, ktorá ide zo Slnka z povrchu tá Ta je taká, jaká má vznikať mm -hmm. pri takom množstve tých priemien, čo sú tam, tá Ta energia sa e, šíri pomalšie ako neutrína. Hej. Neutrína sú u nás za 8 minút, tak jak, jak, jak svetlo. Rychle svetlo. Hej, lebo oni prejdú cestu skoro nedo, prakticky nedotknuté. Ale energia... Tam vznikajú fotóny gamma a potom rengent, čiže 3D, a to sa postupne rozdrobuje na menej a menej elektrické fotóny a prebíja sa to k tomu povrchu radové 800, 1000 až milión rokov. Čiže to žiarenie, čo dneska ja pozorujem z povrchu Slnka, to sa zrodilo vnútri pred zhruba miliónom rokov. Čiže my pozorujeme históriu milión rokov starú zo žiarenia, a 8 minút starú históriu <laughs> z neutríny. Ale máme ešte teda asi 4,5 až 5 miliard tak. rokov na to, aby sme mohli to slnko skúmať ďalej. Áno, áno, máme. Dobre, ďakujem veľmi pekne za rozhovor, takže v priebehu tých nasledujúcich 4,5 až 5 miliard rokov sa hádam ešte porozprávame o Slnku, keď vyprodukuje niečo Ja dúfam, že sa zaujímavé. budete rozprávať s mladšími ľuďmi, ktorí, <laughs> s tými, čo ich som ich pozval, aby ich ja, to áno, tešilo. Na to tých si pozvite, ja už rád prídem, samozrejme tiež, ale veľmi by som rád bol, keby vám to, čo som ja ešte dneska nevedel, tí mladí ľudia v budúcnosti povedali. Dobre, budeme sa tešiť. Ďakujeme za rozhovor. Ďakujem za pozvanie.